Už sa to nahráva, iba sa pozerá, ja to potom odstrihnem. Ale z ktorej strany je kamera? No opačne, tak aby ty si na to proste pozerala. Áno, už to vidím. Ja to Už ide? vystrihnem. Áno. Nedávaj mu to na hlavu, no čo si? Ne, prepáč, Koguško, ne, na hlavičku nie. To sme sa pomýlili. Ježiš. Áno. Moje. Aj tú deku som mi mohla zohriať. Už dať, vieš? Tú výhrevnú, neboj sa, ja ti dám, pôjdeš sa zohriať. No. Počkaj. Už ide. Ide. A nemusíš neho veľa, neho trochu osprchuj a už je dobrý. Keď už je tu. Ale on je fakt čistý. Dobre. Počkaj. Mám ti pomáhať? Nie. Pustím ti vodu? Môžem. Dobre, dobre. No, preboha. No, takto. To víš. Krásne mám tu detailšie ruko. No, poď. Môžem? Búchaš to. Už ho osprchuj, prosím. Ja som rady. Drž ho. Pustím? No ono, počkaj, ideš. Menej, teplejšiu. Teplejšiu. Ešte? Daj, dobre. Pozrite, dobre. Je. A to sa ti ľúbi. Ne. Ne, Dobre. ne. Studenšiu? Ne, dobre. Držím ho, tako. Ježiš, chudák, tu ne. Dobre, stačí? Počkaj, ešte Ne, daj, dobre ešte sa musí, ne. Dobre. Osprchovať ho musíš, dobre. Šmako. To je dramatické, dcero, toto, dneska. Už to je, dobre. Ja už to daj mi. Daj mi ho. Viem, že to je jedno. Počkaj, poď na Taňu.